Ahojte, chcem vás privítať na mojom prvom let's play. Neviem, keď to bude lagovať, vám prepáčte, ale jak tu ja hrám, tak mi to vôbec nelaguje. Neviem, jak to nadstaviť. Proste prvý let's play môj, neviem ešte s tým robiť vôbec. Takže proste len tak natáčam, chcem vám len ukázať tento server. Ako keby reklamu. Majiteľ vôbec o tom nevie nič. Dúfam, že sa mu to bude ľúbiť. Takže takto vypadá náš server. Proste jednoduché veci. Nič elegantné. Všetko. Prácička, všetko, peniazky. Máme tu aj VIP, e-VIP. Všetko možné, čo tu je. Tuto vidíte, aké máme domčeky. E-VIP je taký, že máte všetko nekonečno. Ja som si to kúpil, ale dočasne som si to nechal sám odobrať od majiteľa Titusa. Lebo ma to prestalo baviť s tým e-VIPkom. No povedzte sami, potvrďte mi do komentára, až toto budete pozerať, že by vás to bavilo stále, keď máte všetko nekonečno. Počase vás to prestane určite baviť. No takže tento server, proste choďte na stránku nightingale.eu. Tam máte proste aj CS:GO servery. Fakt dobre. Toto bol môj starý dom. No, keď som mal ešte to e-VIP, proste som si pozastavil len tak obchodnú štvrť. Tu všetko som mal, čo sa dalo kúpiť, som to dal všetko zadarmo. Ale niektorí ľudia to zneužívajú, tak neradím vám dávať veci nikomu, len komu veríte, je to len na vás. Ukážem vám ten starý dom, kde som býval, keď som mal to e-VIP. Nič moc viem, ale proste sranda, s kamošmi hráme. Vidíte knihy a všetko, čo sa tu dá dať, som natlačil. Toto je najväčšia sranda. Hop. Skočíte si len tak. No, takže zatiaľ to by bolo pre mňa všetko. Je to môj prvý let's play, tak dúfam, že sa ľúbil. Určite ste, prepáčte, že to nie je moc akože tak dobre. No, takže budem točiť ešte ďalšie, až to pôjde. Aj s kamošmi to budeme na iných serveroch. Tak, ako sranda. No, takže dúfam, že sa video ľúbilo. Nezabudnite tu hrať na nightingale.eu. Proste všetko tu máte, môžete si kde chcete stavať dom.